takže čaute ľudia, dneska si tam pri Pokémon Openingu, ako môžete vidieť, mám tu takýto box Charizard v japončine, takže padajú tu veľmi dobré karty, veľmi pekné karty, aj Charizard to padá samozrejme, aj dosť drahé karty, takže ideme si to otvoriť. Zoberiem si na to nožík, tak aby som to nepoškodil, počkajte. Tak. Dáme dole túto fóliu hnusnú. Dáme na bok. Máme tu tento box. Počkajte, pozrieť. Aha, ono sa to takto otvára. Si to otvoríme. Dáme na bok. A máme tu boostre. Takže toto si dáme preč. Opa. Takže ja si teraz vyberiem pekne všetky balíčky. OK. Ako vidíte, máme tu veľmi veľa balíčkov. Takže poďme na to, na prvý balíček. Ideme takto zhora. A nejde mi otvoriť. Počkajte, ja ho trošku Takže ideme na prvý balíček. A toto otvára. OK. Máme tu ohnivého. Máme tu takéto. A v prvom balíčku nič. Dáme na stranu, ideme na ďalší. Ľudia, padá tu aj karta za 500 €, takže dúfam, že nám padne. OK. A tam sa niečo blízkalo. Máme tu nejakú líšku. Snorlax, keď to nemýlim. Toto neviem vážne. A máme tu prvú trénerku, OK. Ideme na ďalší balíček. Máme tu, to neviem, čo je vážne. Nepoznám moc týchto Pokémonov, úplne poviem. Viem, čo to je, ale neviem to povedať, takže asi tak. Máme tu Mewtwo a nič. Dáme na stranu. No, zatiaľ ľudia to nič nepadalo. Tak dúfam, že sa to nejako zlepší, že nám padne nejaký ten Hollywood. Takže máme tu také, máme tu nejakého vtáka, zase to je duplikát a asi nejakú žabu Blastoise, to teraz neviem vážne. Ďalší balíček. Jak som to otváral? Takto. Ok, máme tu Charmandra, to poznám. To je dobré znamenie, keď tu je Charmander. Alebo je tu niečo zadu? Á, nebolo. Nevadí, ideme na ďalší balíček. Joj. Ak sa vám páčia takéto Pokémon openingy, tak napíšte do komentárov. Máme tu Eeveeho. A zatiaľ nič. OK. Máme tu ďalší balíček. Jo, to čo som urobil. Jo, nie. Tam niečo je zadu. Ježiš, OK. Toriti, taká pekná IX-ka, som to sral. Počkajte, dám to bližšie na kameru. No nie je to až také. OK, takže
Máme tu prvú EX-ku. Neviem, ako môžem vám, tuto vám dole vyjde cena. Takže dáme na bok, potom robíme promenádu. Ježiš, aj trošku ľudia, ako vidíte. No nič, ľudia, no nič, je trošku taká, no nevadí, no. Zle som to otvoril, ale zase dobre, že to nebol zase taký ten Charizard drahý. Čože je dobre, takže to by ma fakt veľmi mrzelo, ľudia. Keďže tam je ten drahý Charizard, takže... O, zase mám opačne? OK. Máme tu zase takéto. A trénerka, no nič. Nemáme šťastie, ľudia. Nemáme ani jedného Charizarda. Pekne otvorím, aby som zase nepoškodil. OK. Možno to bude ďalší Hollywood. OK, tá EX-ka, máme tu, neviem, jak sa to volá presne, ale viem, že došlo už do eura, alebo okolo eura to stojí, takže tu vám zase vidie cena, OK. Takže dve EX-ky a máme tu ešte veľa balíčkov, ale ten Charizard by nám mohol padnúť, ľudia, takže... Ja som si to kupoval kvôli tomu Charizardovi, viete. Ja ešte Charizarda nemám po zbierke, takže by som chcel strašne toho Charizarda. OK. Tu je nič. Ďalšia nejaká trénerka. Poňaničom. Tu padajú tiež dobre, vzácne trénerky, aj dosť drahé, takže celkom dobré. OK. Ďalší balíček. Tak, OK. A ďalší Mew, alebo to je Eevee? Asi Eevee, neviem. OK, ideme na ďalšie. Kde som si to narezal? Absolútne neviem. Asi si to... Hej. OK. OK, máme tu nejaká trénerka. Máme tu holo, artovú kartu. Takže dáme na bok. Takže tak. A ideme na ďalší balíček. Ešte dobre, ľudia, že som to zase neurobil tú chybu. Tie karty sú docela také... To je také pomerne dobrej cene, takže asi tak. Tam som asi niečo nevidel, nie som si istý. OK. Tu asi nič nebude. OK, nič tu není. Dáme na bok. Zatiaľ máme iba 3 dobré karty z 30 balíčkov, takže neviem, že tam malo byť tých 30 balíčkov v tom boxe. Takže ani good pack nám zatiaľ nepadol. Takže OK. A tu už nič nebude. No nič. Máme tu posledné balíčky. Takže ideme napríklad na tento. Mojím cieľom tohto je, aby bolo získať toho Charizarda. Takže opa. Zase naopak, OK. Nič tu nebolo. Poďme na ďalší balíček, ľudia. Nejako sa im dobre otvárajú. To musím teda povedať, ale sú opačne. No hovorím, opačne ich dávam, ale dobre ich otváram, OK. Máme tu ďalšiu EX-ku. Tu máme Charmandra alebo Charmelon, OK. Tuto vám ide zase cena, celkom pekná EX-ka, to je artová, takže tak mám už 4 dobré karty, celkom slabé, ľudia, teda poviem, koľko to stálo. Ale možno ešte bude Hollywood.
No, nejaké dobré karty padnú. Joj, aha. Toto som zase urobil skoro istú chybu. Dáme tiež na bok. Zase opačne nemal na toto šťastie. OK, Lechong. A nič. No nič ľudia, nemáme šťastie. Ja som dúfal, že mi padnú dobré, drahé karty a vidíte, nepadajú mi. Máme tu ďalšiu artovú kartu. To je dobré, ľudia. Tu vám zase vidíte cena, takže... Tak, celkom furt tie artové karty padajú, tie EX-ky, ale furt nepadol ten Charizard. Kamarátovi ten Charizard padol, ale som chcel strašne tiež. Tu sa niečo blízkalo. OK. Čo? Jak to? Ľudia, ja neviem, čo som práve videl, ale blízkalo sa to tam, asi odraz. Nebudem sa dopredu tešiť. OK, tam niečo bolo, tuším. Máme tu EX-ku ďalšiu. OK, tu vám zase vybiehne cena, takže to je, počkajte, vám to poviem, artová. OK, no, padajú nám iba artové. A my sme chceli tohto Charizarda, toho EX-ku. Ten má tiež nejakú dobrú hodnotu. Ale dúfam, že mi padne. A ja budem extrémne šťastný. OK. Zaostríme. A toto je asi holo reverse. OK. OK. Ďalšia X ľudia, takže to je ďalšia artová X, ktorá zase vidíte cena. Takže celkom tie X artové padajú. Takže čakal som niečo lepšie ľudia. Ako za to som tiež vďačný, ale bolo by lepšie, kebyže nám padnú tie lepšie karty. Charmander. Tu nič nebude. Není. Ja už ma bolí z tohto ruka. Ľudia, už ma bolí ruka z tohto. Kde sa to otvára? Ja tuto. Tak boba som si to otvoril. OK. Máme tu ďalšiu artovú kartu. Zase vám tu vyjde cena. Už nás na to kopí ten bordel z tých kariet. OK, takže máme tu, vám poviem. Máme tu 3, 4, 5, 6 posledných balíčkov a modlíme sa, aby nám padol Charizard. Tam na druhú stranu. Ideme. A nič. Dáme tiež na druhú stranu, lebo už nie je tam miesta. OK, máme tu 5. balíček, ľudia. Takže... OK. A nič tu není. No nič, máme tu posledné 4 balíčky. Ako to vyzerá, zatiaľ sme bez Charizarda. Teda povedať, že ostatné karty nám tiež padli. Nič tu není. Aj keď som nakúkol trochu. OK. 3. balíček. OK.
nič tu není. Predposledný balíček, ľudia, v tomto videu. OK. A nič tu není. OK, ľudia, takže máme tu posledný balíček, takže poďme ho otvoriť. Dúfam, že tu bude ten Charizard, ale ako vidím, asi to nebude ten Charizard. Ani jeden Charizard nepadol, ani vzácna trénerka. OK. No nič. Takže, ako vidíte, tento opening bol aj úspešný a neúspešný. Takže ideme si robiť promenadu tých najlepších kariet. Takže ako vidíte, ľudia, ideme si robiť promenadu tých najlepších kariet. Tak máme tu prvú EX-ku. Tu máme aj Ardovú. Peachy, alebo tak, neviem, ako sa to volá, ľudia. Ja som si to zisťoval, ako si takú stránku, že hodnota týchto kariet. Dávam do popisku tú stránku a videl som aj túto. Táto má mať ako do takých 20 eur, sa mi zdá. Toto je tiež artová. Tu máme túto EX-ku. Potom tu máme ďalšiu EX-ku. Máme zase artovú kartu. EX-ku. A toto je tá prvá karta, ktorá nám padla. A som ju už tuto, ako vidíte, je dosť taká naklonená. Vidíte, úplne som ju dosral, takže... No nevadí, ľudia, takže dnešného videa by to bolo všetko. Nemožete dať like a odber, takže čus.